Študijný program Finančný manažment je jediný svojho druhu na Slovensku a je exkluzívne dostupný len na Žilinskej univerzite. Jeho koncepcia vychádza z osvedčených vzorov svetových univerzít ako Harvard, Cambridge, Oxford alebo MIT. Súčasťou je množstvo výberových prednášok s odborníkmi z praxe a dní príležitostí pre nadviazanie kontaktov s poprednými zamestnávateľmi. Študijný program sa zameriava na aktuálne potreby praxe a uplatnenia nielen na Slovensku, ale aj v medzinárodnom prostredí. Naučíš sa analyzovať a spracovávať financie podnikov, implementovať účtovné štandardy a riadiť financie na vrcholovej úrovni vrátane strategického plánovania alebo hodnotenia investícií. Ak túžiš po kariére manažéra, sprostredkovateľa medzi podnikom a finančným trhom alebo experta v poradenských a auditorských firmách, prihlás sa už dnes a študuj podľa štandardov svetových univerzít.